Ja som robila jeden výskum, o ktorom aj teraz budem hovoriť. Zhodou okolností jednou skupinou, s ktorou som robila rozhovory, boli dospelí absolventi špeciálnych škôl. A bolo veľmi ťažké ich nájsť, zhromaždiť na jedno miesto, ale nejako sa to podarilo. A ich najväčšie prekvapenie za celý ten čas bolo, že ja sa ich pýtam na nejaký ich názor. Oni sa s tým nikdy v živote nestretli, že by niekoho zaujímalo, čo si oni myslia. A ja si myslím, že toto je dosť taký kľúčový komponent tohto celého, že my sa deti nepýtame, ako sa im páči v škole, čo by tam chceli, ako by to chceli. My sa nepýtame Rómov, aké by to bývanie chceli mať, čo by im vyhovovalo. To je presne to, ako povedal ten starosta, že my im dáme pravidlá a čakáme, že ich budú 100% naplňať. A on viackrát v tom dokumente povedal my. A myslím, že toto bol taký kľúč k tomu úspechu. Čo sa týka tých špeciálnych škôl, a opakujem, to sú školy pre deti s mentálnym postihom, ktorých prevalencia v populácii, teda výskyt mentálne postihnutých ľudí v populácii je obvykle 1,5 až 2%. My nevieme, koľko je rómskych detí vôbec na Slovensku celkovo. Nevieme ani, koľko je ich na školách percentuálne, ale z výskumu, ktorý som robila v roku 2009 s Rómskym vzdelávacím fondom, sa ukázalo, že na týchto špeciálnych školách, ktoré sú určené pre deti s mentálnym postihom, je 60% detí, ktoré tam chodia, sú rómske. Čiže my nevieme, koľko percent rómskych detí je takto diagnostikovaných ako mentálne postihnutých, ale vieme, že väčšina tých, ktoré sú vzdelávané v týchto špeciálnych školách, sú rómske. V špeciálnych triedách, ktoré sú na bežných základných školách, je to 90 až 100%. Ja to doplním, ja som pôsobila niekoľko rokov ako asistentka učiteľa a pre mňa ja som niekedy bola úplne v úžase, keď prišlo dieťa, ktoré nastúpilo do prvého ročníka v septembri a na začiatku októbra prišlo za mnou s papierom, že toto máme zaniesť mame. A papier bol práve o tom, že súhlas s tým, aby dieťa bolo diagnostikované na pedagogicko-psychologické poradne a preradené do špeciálnej školy, s tým, že mňa sa snažila dokonca ešte najskôr učiteľka presvedčiť, že keď bude v tej špeciálnej škole, tak mu tam bude lepšie, lebo tam bude medzi svojimi. Teraz je v triede sám ako rómske decko, tam budú aspoň minimálne tretina tých detí budú rómske. Keď som jej teda povedala, že ja s tým papierom určite za rodičom nepôjdem, tak zavolali rodiča cez úrad práce, takže v úvodzovkách sociálka, ako to tam všetci naši volajú. Sociálka dotlačila mamu a presvedčila ju, skôr som povedala, že ju presvedčila, namotivovala, že keď dá to dieťa do špeciálnej školy, tak mu bude naozaj lepšie, ale mu pomôže a bude mať oveľa lepšie známky ako na základnej škole, čo bola pravda. A do pol roka sa stalo to, že asi 20 detí preradili zo základnej školy do špeciálnej školy, pretože rodičia si to prišli vypýtať, lebo chcú, aby tie deti mali lepšie známky, tak ich dali do špeciálnej. Teda hodnotíme vôbec ako školskú segregáciu, tak ona nemá len taký ten, keď ju máme tak stručne zadefinovať, tak ona nesúvisela s nejakým fyzickým oddelením detí, ale ono je to častokrát takéto organizačné vylúčenie alebo symbolické vylúčenie. Čiže to je jedna časť vlastne toho problému, kedy môžeme hovoriť povedzme o otvorených alebo latentných rasových prejavoch, alebo aj v dôsledku neutrality školského systému, ktorý nemá vôbec, nevie na čo má reagovať. A ten druhý, to oddelenie samotné ešte navyše znižuje kvalitu vzdelávania týchto ľudí. Čiže to sú dva problémy. Keď sa mi pýtate teda, že či vieme, koľko segregovaných a integrovaných škôl tu máme, tak my sme volali potom, že poďme vytvoriť štandardy, ktoré by nám pomohli sledovať túto situáciu, nielen v tom oddelení detí, ale aby sme vedeli dobre strážiť aj tú kvalitu vzdelávania, ktoré detská majú dostať. Nie na základe etnickej príslušnosti, ale na základe ich skutočného talentu. Tam je problém, samozrejme, problematika diagnostikovania testov. Hovoríme o projekte FARE, ktorý sme hovorili, neviem, ešte pred 2 rokmi, že chceme akúsi neutralitu v diagnostikovaní, ale teda vyvinúť kultúrne neutrálne testy. Tak sme sa potom zhodli na tom, že také niečo vôbec nejde vytvoriť logicky, tak dnes hovoríme o kultúrne relevantných testoch, ktoré by skúmali konkrétnu skupinu detí a ich potreby. Tieto testy podľa mojej vedomosti zatiaľ nikto nevytvoril na tejto planete.
hoci boli pokusy. A dnes hovoríme napríklad o tom, že potrebujeme tzv. Dynamické testovanie, ktoré deti bude diagnostikovať priamo v školách, priamo v tom výchovnom vzdelávacom potrebe. A takéto testy už existujú. Majú napríklad Prešovská univerzita, ťažko sa k tomu dostal, lebo to ich vlastníctvo, ale toto, kebyže sa uplatne, tak môžeme urobiť peknú selekciu toho a dokázať, že mnohé rómske deti do špeciálnej školy nepatria. Dnes som akorát čítala nedávno publikovaný výskum o tom, ako fungujú deti rómskych migrujúcich rodičov v Británii. Ukázalo sa, že drvivá väčšina tých detí, ktoré odišli do Anglicka, navštevovali špeciálne školy na Slovensku. Všetky tieto deti sú v Británii, boli zaradené do bežného systému vzdelávania a všetky sú tam pomerne úspešné. Na Slovensku ten systém špeciálnej školy je taký, že keď sa raz dostanete z normálnej školy do špeciálnej, tak sa nikdy z tej špeciálnej nie ste zaradení naspäť do normálnej. Čiže tá špeciálna škola keby nemala účet alebo za cieľ, aby to decko dohnalo, keď má nejaký nedostatok, tie deti v štandardnej škole potom sa vrátilo, ale raz keď tam je šupnuté, ja neviem, či to je ako legislatívne nemožné, ale ja som sa stretol aj s takým postojom, že v takom prípade by to mohlo znamenať, že tá diagnostika nebola dobrá. Takže... Áno, lebo je to vnímané tak, že mentálny postih je vrodený. Ako náhle máš nejakú vrodenú poruchu, tak máš byť v špeciálnej škole a potom ako sa má, prečo by si mali znásť. No to sa, akože existuje formálne legislatívne možnosť reintegrovať deti naspäť do bežných základných škôl v prípade, že sa zistí, že diagnostika nebola správna, ale to sa nedieje v praxi. Ja možno len doplním tú špeciálnu školu. My sme minulý rok boli oslovení, neviem prečo Juventa, ale boli sme oslovení, aby sme pripomienkovali testy školskej zrelosti, či je možné zážitkovou formou zistiť a nájsť ten rozdiel, pretože problém v pedagogicko-psychologických poradniach je najmä ten, že častokrát nevedia oddeliť mentálnu retardáciu od nejakej, nazvime to, sociálnej retardácie. A to je najväčší problém, kedy tie deti sú práve z tohoto dôvodu preraďované do tých špeciálnych škôl. Ja keď som videla tie testy školskej zrelosti a videla som tam strom a s otázkou teda, že to je základná vec a musia to deti vedieť pomenovať, tak ja si neviem predstaviť dieťa, ktoré tie prvé roky hovorí v rómčine a ako povie po slovensky strom, pretože on hovorí po slovensky adekvátne slovnej zásobe, ktorú má v rómčine a v rómčine slovo strom neexistuje. Takže to slovo, ktoré povie, je drevo. Na základe toho je zaradené do špeciálnej školy, lebo to nevie pomenovať, nevie, že to je strom a pre tých ľudí, ktorí posudzujú, je to ako keby základná slovná zásoba. A takýchto jemných nuans je tam strašne veľa. Aká je tá kauzalita? My si hovoríme, že sú to špeciálne školy a v dôsledku toho je katastrofa. Ja si myslím, že naopak, že to je katastrofa a tie špeciálne školy sú akorát super nástroj, ktorý sa nám hodí na to, aby sme tú segregáciu zabezpečili. Lebo toto nie je, akože teraz asi, že... Ale toto nie je, že vina politikov úplne, alebo vina úradníkov. To je proste problém tam na mieste, pretože ešte aj tí riaditelia škôl, ktorí začali mať snahu teraz úplne triviálna vec, máme dva pavilóny, v jednom sú rómske deti, v druhom sú nerómske, chceli to zrekonštruovať, aby bola z toho jedna škola alebo nejako to priestorovo mixnúť, tak tí bieli rodičia, tí detská hromadne z tej školy odhlásili a dali ich do najbližšej dediny do inej školy. Čiže ja si myslím, že pokiaľ lokálne sa nebude, toto je problém, ako keď máme byť konkrétne napríklad materská škola v Prešove, kde sú v oddelenom pavilóne rómske deti, formálne je to tá istá inštitúcia, ale keď chodia na 10. obed a na lovrant do jedálne, tak v inom čase dostávajú jedlo biele deti, v inom čase rómske deti a ešte dokonca na dvor sa chodia hrať v inom čase. A pokiaľ tam bola snaha tie decká premiešať, tak bieli rodičia povedali vopred, že pokiaľ toto urobíte, tak na druhý deň moje decko v tejto školke zapísané nebude. A keďže aj v tom sú peniaze a proste tá školka si nemôže dovoliť, aby jej zo dňa na deň 80% detí odišlo, tak to proste neurobia. A pokiaľ sa nebude niečo robiť
lokálne s tými dvoma skupinami, ktoré sa nemajú radi a ktoré neveria, že by tam bola možno nejaké spolužitie, tak proste akékoľvek úradnícke rozhodnutie nebude fungovať. Keď už je tá segregácia, tak vlastne budujeme ďalšiu generáciu, ktorá má averziu voči jednému alebo druhému, či už voči etniku alebo voči majorite, pretože robili opäť z tej praxe, robili sme pár takých experimentov. Ak sme mali v triedu, kde bola učiteľka veľmi dobre pripravená na to, že tam prídu rómske deti a od prvej triedy veľmi aktívne začala využívať rôzne zážitkové metódy, tak deti fantasticky spolu fungovali, ani jeden jediný krát tam nebolo počuť nejakú nadávku, že by sa nechceli dotknúť, nechceli spolu hrať, až po moment prvého rodičovského združenia. Od rodičovského združenia sa to začalo ťahať, pretože rodičia prišli domov, neviem teda, čo bolo doma, ale naspäť deti prišli s tým, že na druhý deň už začali ty si cigán, s tebou sa nebudem hrať, lebo od teba dostanem ší. A zrazu tie 3 mesiace, ktoré na začiatku boli a boli naozaj veľmi dobre pripravené, tak učiteľka mala čo robiť, aby si to ustála. A podobný moment sa dokonca stal, ja som si to sama odžila. Keď sme sa presťahovali sem do Bratislavy a dcera nastúpila na základnú školu, tak mala veľa kamarátov, všetko bolo fajn. A po prvom rodičovskom združení jej začali nadávať a prišla domov s pláčou s tým, že je čierna opica. A cigánska opica. To bolo niečo, čo celý čas nepočula. Odtedy ja mám dosť veľký problém chodiť na rodičovské združenie, radšej posielam partnera práve kvôli tomu, lebo je gáčo a nechcem robiť tej dcere problém. Ďakujem pekne.